To nemusí skončiť iba pri tých komentároch, ale že to môže byť aj reálna hrozba pre nás alebo pre naše budúce miminko. Chceš si dať pauzu? Ahoj, ja som Carmen, mám 30 rokov a pracujem v marketingu. Ja som Lucia, mám 37 rokov a pracujem ako učiteľka. Sme dve ženy, partnerky, čakáme spolu bábätko a oznámili sme to na sociálnych sieťach. A potom, ako sme to oznámili na sociálnych sieťach, tak to prevzali bulvárne médiá bez našeho vedomia a starali sa potom nenávistné komentáre. Niektoré boli mačovské, typu bez chlapa by ste v živote dieťa nemali. A až po to, že nám prijali ľudia to, aby sa nám nenarodilo zdravé dieťa, alebo dokonca mu prijali smrť, alebo prijali mojej partnerke, aby zomrela pri pôrode. Bola to asi taká nejaká facka pre nás, že to nemusí skončiť iba pri tých komentároch, ale že to môže byť aj reálna hrozba pre nás alebo pre naše budúce miminko. Je to brutálne, že niekto také dokáže niečo také napísať. Asi by to z očí do očí mi v živote nepovedal. A hrozné je, že táto nenávisť sa nedieje len nám, ale aj iným queer duhovým rodinám v Čechách a na Slovensku. Práve teraz ďalší queer človek zažíva nenávisť. Darujte mu bezpečie.